Vážení naši diváci, stáva sa z toho dobrá tradícia, pretože začíname novú sezónu a ja si považujem za povinnosť poďakovať vám všetkým, ktorí ste nás minulý rok sprevádzali. A zase sme rástli. Ďakujeme za tie dva súbory s návštevou nad 22 000. Je úžasné vidieť, že to rastie a je to len vďaka vám. A zvlášť som veľmi hrdý na to, že sme oslovili mladých rómskych ľudí. Bolo to vidno v tých diskusiách, je tam vidno, kto píše a som na to veľmi hrdý, že tí mladí rómski ľudia u nás nachádzajú to, čo chcú. Niečo inteligentné, niečo duchovné a samozrejme v týchto žriebkoch humor nebude. Ale keď si napíšete, že chcete humor, aj humor bude, aj baby budú, aj všetko bude. Nie, tak musím im niečo slúbiť, aby to klikali, niečo také, na čo budú, reagujú, chápeš? Aj Zuzá bude. Nikolás, keď uvidí, že klikáte a lajkujete, on ostane v súbore určite. Takže teším sa na ďalšiu sezónu s vami, teším sa na všetko dobré, čo spolu prežijeme. Máme vás všetci veľmi radi a želáme vám, aby vás Pán Ježiš bohato požehnal. Sme komunita. Ďakujeme za všetko.